OK, čau pri novom videu more a dneska si ideme zahrať hru Brawl Stars. Pozrite si aj minulý diel z Brawl Stars a dneska si pôjdeme zahrať Knockout. OK, začíname, je to hra s nožíkmi a ideme sa tu zabíjať. OK, tak ideme. Poď. Akcie. Idem po ňom. Nemôžem teraz zomrieť. Aspoň dúfam. Ne. Zomrel som. Nevadí, musíme sa respavnúť. Tak ne, sme knockout. Nie sme v Brawl Ball, jak minule, ale sme v knockout. Tak ideme ešte raz, ďalšie kolo. Poď, ideme po ňom. Poď. Čo nemá. Poď, ideme po tamtom. To je posledný, čo nám zostáva. Tu je dosť dobré. Yes, máme ho. Je dole. Yes, vyhrali sme. Pekne. Pozrieme si. Toto si zoberieme. Koľný a vieme získať za chvíľu nového brawlera. Zajímavé. Zatiaľ mám 5 brawlerov. Dúfam, že ešte dneska získame tamtoho brawlera. A OK. Tak, pušnem si ho trochu viac. Si ho pušnem, nech má dobrú silu, nech nás tak ľahko nezabijú. OK, poď. Hráme ďalšiu hru Knockoutu. Tak tu musíme vyhrať. Však aj minule sme vyhrali, ale nesmiem teraz zomrieť. Dúfam, že ani v jednej knockoutovej hre nezomriem. A potom si chodte hneď pozrieť po tomto videu prvý diel z Brawl Stars. Tam sme zase hrali Brawl Ball. V tej som bol začiatočník, tak som mal iba tam ten povolený svet a teraz už mám Knockout. Jako aj Knockout, aj trošku viac vecí povolených. To je lepšie. Napíšte do komentárov, že či by ste ešte chceli z Brawl Starska videa, alebo ešte dačo také. To určite chcem, aby ste napísali. A potom dajte like, odber, nech táto séria môže pokračovať. Let's go, a teraz do hry. OK. Vyhrali sme ďalšiu hru. Let's go. Dobre, to je. Pozor. Ešte si idem. Kámo, máme nové svety. Brawl Hockey, Duels, Knockout, PV5. To sme si mohli zahrať. A máme nového brawlera, si môžeme vyberať. Tak ja si vyberiem asi tohto, že Dynamik sa volá. Toho si vyberiem. Tak, mám vybratého. A ideme do ďalšieho levelu týchto kuponov alebo za poháriky. Tak, jo, ale on má málo. Jo, to má 4800. Radšej budem bojovať s tamtým, že jak sa volá El Prima a ten je oveľa silnejší. Tak aj idem si zahrať Brawl Hockey, lebo hokej je celkom dosť dobrý. Tak idem to skúsiť teraz. Tak idem na to. Let's go, už sa nám to načíta. Let's go, poď. Hráme Brawl Hockey. To je dosť zaujímavé. Poď. Ideme Brawl Hockey. Škoda, že tu nie je viac hráčov, jak traja. Poď. Yes, dali sme gól. Roble 19 dal gól.
Let's go. Poď. Poď. Yes. Slepý Rose V2 skoroval. Máme ďalší gól. 2-0. Poď. Zaujíma to ich. Nemôžu nám teraz dať gól. Opatrne. Nemôžu nám teraz dať gól, lebo by bolo 2-1. Tu nechcem. OK, poď. Sme blízko. Ber puk. Kto ho má? Á, zabili ma. OK, poď. OK. Poď. Ideš. Poď, mám puk, strieľ. To bolo fakt tesné. Možno, že to bolo aj za čiarou. Pozor, nemôžu nám dať gól. Odrazil sa na to. Nemám. Čo som to? Zahled. Pozor, nám dajú gól. Poď. Strieľaj. Nie. Sakra, zasa ma zabili, to je dosť zle. Ideš. Makaj. Musíme ich poraziť. A aspoň, že nám nedali žiaden gól. To je dosť dobré. Poď. Strieľaj. Nie, čo robíš? Nemôžu ma teraz zabiť. Poď. Nie, nemôže nám dať vlastný gól. Ideme dopredu. 3, 2, 1. Končí sa zápas. OK, toto je dobré. Tak idem si vyskúšať knockout PvP. 5 versus 5 hráčov. To bude dosť dobré podľa mňa. Tak ideme na to. 5 na 5 hráčov. Toto bude dosť dobré podľa mňa na hranie. Ideme na to. Tak idem dopredu. OK, poď. Som tam. Ideme po jednom typkovi, po viacerých typkoch a musíme ich dať dole. Môžu nám dať gól teraz. Poď. Nemôžu nám dať gól. Poď. Yes. Poď. Yes, zabil som jedného. Zabil som ďalšieho. Let's go. Šibujem. Poď. Ale sa mi zdá, že ešte jedného som zabil. Ďalšieho som zabil. Poď, nemôžu ma teraz zabiť. GG. Bro. Ale už som mám malo HP. Proste, už som bol slabý. Ideme. Poď. Dáš to typek. Musí ho zabiť. Poď, má 5000, alebo koľko? 10, 13. Zabij ho. Yes. Vyhrali sme. To bol iba prvý zápas. Ideme na ďalší. Let's go. Poď. Tam sú už typci. Strieľam. Nemôžu ma zasiahnuť. Dole som hneď. To je dosť zle. Teraz sa musíme pozerať, že jak hrajú typci. To bude dosť otravné sa iba na nich pozerať, jak hrajú, ale nevadí. Zatiaľ sme stále začiatočníci. Poď, typci.
Ideš. Musí ho zabiť. Tak ide tam pár typkov po nich. OK, ďalšieho zabili. I tohto zabijú. Poď. Musí ho zabiť. Let's go. Poď. Dajú ho dole. Poď. Teda škoda, že nemôžeme hrať, že to nie je jak pri Brawl Ball, lebo tam ste sa hneď proste respawnli. OK. Tak. Máš. Ďalšie trofeje nám išli, no. Vyplatíme kredity. Club Unlocked. Sa nám otvorili kluby. Let's go. OK. Tak. A z dnešného videa bude toto asi všetko. Dajte odber a like. A to je všetko. Čus!